Balcers. No, Polanský teraz prešiel ako nôž maslom a gól. To urobil. Nádherná akcia Jižího Polanského, ten tú oprávnenosť toho dresu, ktorý nosí, jednoznačne preukázal aj pri tomto individuálnom prieniku. No a keď sme volali po nejakom peknom hokejovom momente, tak Jižího Polanský to naozaj naplnil na 100%. V podstate všetkých hráčov supera postavil do role štatistov, ako keby prešiel medzi kuželkami. Zasunul krásnym blafákom puk do siete hostí. To máte ešte raz, to už je ten koniec. Nádherná akcia. Sťahovačka medzi dvomi obrancami, kľúčka do backendu na brankára. Také krátke hakovania tam nepomohli. Daniel Roxen bol tým mužom, ktorý sa tam najviac potočil na takom minikolotoči. Určite si meno Polanského zapamätá, aj keď priamo na drese si ho nevšiml. Škoda, že sme nevideli tú akciu od začiatku, lebo ozaj Polanský prešiel takmer cez celé klzisko sám individuálne. Veľmi pekná akcia, podarená individuálna akcia tohto hráča.